Stále viac starostov a primátorov stráca záujem o eurofondy, povedal hneď v úvode samitu predseda Bratislavského samosprávneho kraja. Jednoducho povedia, že už nemajú záujem o eurofondy, preto lebo byrokracia je príliš veľká a preto lebo v mnohých prípadoch sa dostali do situácie, kedy zrealizovali projekt a po mnohých rokoch sa museli vracať peniaze späť. Podpredseda Európskej komisie Maroš Šefčovič chce na samite hľadať taký model, aby sa zjednodušila administratíva pri čerpaní a zároveň sa eurofondy nezneužívali. To je presne tá dilema, ktorá sa na týchto rokovaniach diskutuje a preto pôjde o to nájsť tú optimálnu úroveň kontrolných mechanizmov tak, aby sme mali dostatočnú istotu, že tie prostriedky boli vynaložené účelne, že bolo zrealizované kvalitné verejné obstarávanie a zároveň poskytnúť častokrát aj administratívnu pomoc samosprávam, aby príprava tých projektov nebola tak zložitá, tak byrokraticky náročná. Počas úvodných vystúpení sa takmer tisícke účastníkov prihovoril prostredníctvom videa aj prezident Andrej Kiska, ktorý je na samite NATO vo Varšave. Starostov a primátorov vyzval, aby nezabúdali, že práve regionálni politici sú občanom najbližšie. Ste to práve vy, ktorí dokážete veľmi adresne prijímať opatrenia na skvalitnenie ich života a zabezpečenie ich každodenných a oprávnených potrieb. Na to nadviazal aj prezident Európskeho výboru regiónov Marku Markula, podľa ktorého by mali mať starostovia a primátori viac kompetencií, aby mohli oni priamo pripravovať opatrenia, ktorými zlepšia život v regiónoch. Konkrétne návrhy, ako budú európske regióny v najbližšej dobe postupovať, predstavia v sobotu, keď sa summit skončí. Výsledkom bude Bratislavská deklarácia a následne akčný plán. Do diskusí sa môžu zapojiť aj občania. Top európski politici a odborníci chodia za nimi do Starej Tržnice, aby s nimi hovorili o témach, ktoré rezonujú aj na samite. Kristián Čekovský, RTVS.